Takže, čo si myslíte, že či to je obloha naozajstná, skutočná, čo mraky takto spravili, alebo čo si myslíte, že to je? Pretože poviem vám jednu vec, není to to, čo si myslíte, že sú to fakt naozajstné mraky. A ľudia, ktorí sú starší, vedia trošku rozoznať, že toto nie sú vôbec mraky, ale toto sú vyjebané geoinžinierstvo a tuto máte čierne na bielom, vidíte, jak je normálne, snažia sa zahmliť slnko, aby naše slnko, ktoré produkuje nám vitamín D, sa nedostalo k nám proste v plnej forme a takýmto spôsobom tí smradi, geoinžinier, to sú psychopati proste, o ktorým sa bavíme. V ďalšom videu budem rozprávať o prečo to robia. Takýmto spôsobom vlastne modifikujú počasie a modifikujú úrodu, ten bordel, čo vidíte, všetky tieto čiary, čo vidíte tunak, tak vlastne tieto čiary sú chemikálie vo vzduchu, ktoré dopadajú na zem, dopadajú do vody, dopadajú do pôdy, my to dýchame, takže vlastne to je jedno proste, či ste dobrý, zlý, čierny, biely, pravica, lavica, je to úplne jedno týmto smradom. Oni potrebujú zmeniť populáciu, depopulovať ľudí a zatiaľ toto, čo vidíte, takéto fotky, pozrite sa hoci kde vo svete, hoci kde, myslíte si, že je to fakt normálne? Naozaj si myslíte? To hovorím hlavne od tých ľudí, čo si myslia, že sú to one. Jak tomu hovoria? Kondenzačné čiary, ktoré sa za chvíľku stratia? Tak toto sa nestratí. Toto tu môže byť aj celý deň alebo pol dňa minimálne na oblohe. Takže toto máte čierne na bielom, vy popierači, že toto sú iba normálne, mračná, že prečo to robia. Teraz som vám odpovedal, prečo to robia. Chcú depopulovať spoločnosť ľudí, chcú, aby sme boli chorí, následne, aby sme si mainstreamovými liekmi sa liečili, v úvodzovkách sa liečili, a ktoré nás ešte viacej, ktoré majú vedľajšie účinky, s ktorými nám bude ešte horšie, ktoré nám budú mať side efekty, skrátka. Takže to je proste, je to úplne jedno, kamaráti moji, ktorí to vidíte, a s týmto už musíme fakt niečo robiť proste, pretože hente zmie, dneska bol krásny deň, toto ja nechápem, ako sa objavilo o podvečer, nechápem, jak sa toto mohlo objaviť a chcú zdepopulovať ľudí proste. Ja akože už neviem, tieto veci sú tak do očí bijúce ľuďom. A už keď toto neakceptujú, tak ja už fakt neviem proste. To, že aj kebyže pred ich domom pristane na streche UFO, ty vole, tak aj tak by si mysleli, že to je už umelá inteligencia alebo niečo iné. Takže už v tomto momente buď sa zjednotíme spolu všetci, alebo sme potom dobre odpísaní.